Čo sa týka toho konkrétneho modusu operandi tých páchateľov, tak oni obchodujú týchto ľudí hlavne kvôli tomu sex biznisu, kvôli prostitúcii, alebo sú aj nejaké iné dôvody, nejaké iné motivácie? Obchodovanie s ľuďmi má niekoľko fóriem. Je to forma sexuálneho vykorisťovania, to znamená, je to nútená prostitúcia, môže to byť aj pornografia. Potom je to nútená práca. Sú obete zlákané alebo zverbované za nejakým lepším životom, za nejakou dobrou prácou, dajme tomu sú nezamestnaní alebo sú vo veľkej finančnej tiesni. Naverbujú ťa na nejakú prácu, prídeš tam v podstate a je to úplne ináč. Taktiež je to nútené žobranie, ktoré je tiež momentálne na Slovensku celkom rozšírené. Nútené sobáše, buď sú to nútené sobáše, ak chce štátny príslušník tretej krajiny získať občianstvo vlastne, aby sa mohol pohybovať v rámci Európskej únie, alebo to je častejšie sa vyskytujúce na Slovensku, sú nútené sobáše detí v rómskych komunitách. Keďže je to ich také rómske zmyšľanie a ich tradícia, že proste uzatvárajú manželstva 12-13 ročných detí.